Ahojte, moje meno je Peťo. Rozhodol som sa natočiť takú krátku videoreakciu ako na jednu udalosť, ktorú som prežil na sociálnych sieťach, konkrétne na Facebooku, teda pri sledovaní komentárov a príspevkov na tejto sociálnej sieti, hlavne na tému rybárstvo, ktorá je teraz veľmi živá a všetci sa k tomu tak vyjadrujú. Tak aby som ostal trošku v obraze, tak som sledoval rôzne organizácie, rôzne výroky a reakcie a vlastne hlavne ma zaujímalo to aj, jak tí funkcionári tých jednotlivých organizácií reagujú na tú novú vyhlášku. No a pri tomto som vlastne natrafil na moju domovskú organizáciu, konkrétne mestskú organizáciu Bratislava 5, teda Petržalku, kde som okrem iných príspevkov natrafil na jednu reakciu tejto organizácie alebo administrátora tejto facebookovej stránky, kde reagoval vlastne na otázku jedného člena, ktorý sa pýtal a chcel sa spýtať, teda, že citujem, chcem sa spýtať, či MSO Bratislava 5 rozmýšľa nad K70 na niektorých vodách. Podľa mňa úplne legitímna otázka, na ktorú dostal ale odpoveď. Nechcem to tu čítať úplne všetko, ale prečítam vám to, lebo je to dosť dôležité, aby ste vedeli. Pán Vrábel, zatiaľ sme o tom nemali kedy hovoriť, pretože zasadnutie výboru bude koncom mesiaca a tam sa budeme takým veciam venovať. Veľmi radi uvítame vaše návrhy, na ktorej našej vode, prečo a ako to ustrážiť. Každý návrh musí mať hlavu a petu, potom môžeme v návrhu vyvolať verejnú diskusiu a ak takýto návrh úspeje, nevidíme v tom žiadny problém. Musíme vás ale upozorniť, a teraz to podstatné, čo mňa trošku tak zaskočilo, musím vás ale upozorniť, že na fakt, že rybárske poriadky sa vydávajú vždy na 3 roky a tento rok boli vydané nové, pretože máme nový zákon o rybárstve a novú vyhlášku. To znamená, že do praxe je možné takéto zmeny uviesť od roku 2022. Toto má naozaj, okrem iného, tam je viac vecí, ale hovorím, nechcem zachádzať do podrobností. Toto ma proste zaskočilo, tak som sa rozhodol, aj keď to nerobím vždy, rozhodol som sa reagovať a tá reakcia vlastne bola formou nejakej môjho komentáru na túto ich odpoveď, kde som napísal, teraz budem citovať, to nemyslíte vážne, tak keď zajtra zruší Ministerstvo životného prostredia revír, vy ho zrušíte až o 3 roky, lebo ho máte v rybárskom poriadku. To ako rybársky poriadok je sväté písmo, či ako to mám chápať. Môžete mi toto prosím vysvetliť. Na to som dostal odpoveď, ktorá ma ani ne, že prekvapila, ale no, nebudem konkrétny. Takže tá odpoveď znela takto. A to je: Pán Božík, ako je u vás zvykom, nepochopil ste otázku, okamžite útočíte, verejne sa prezentujete ako prinajmenšom poradca tvorcov nového zákona a vyhlášky, tak ako je možné, že neviete, čo je tam napísané. Ale otázka nebola, čo bude, keď MŽP zruší revír. Otázka znela, že uvažujeme o zavedení hornej miery rýb. Zjednodušene povedané, každá zmena, ktorú MŽP schváli, nadobúda platnosť od 1.1. nasledujúceho kalendárneho roka. Ak sa neučí inak, keď je potrebné, aby zmena bola vyznačená v rybárskom poriadku, tak sa uvedie v novom rybárskom poriadku. Rybárske poriadky sa aktualizujú vždy po 3 rokoch. V prípade miestneho rybárskeho poriadku sa dajú zmeny oznámiť dodatkom. V rámci Bratislavy by sa jednalo o cirka 10 000 kusov. Ak by sa jednalo o zmenu na revíri slovenského teda na revíri Rady, ktorú obospodarujeme, išlo by o viac ako 100 000 kusov. Tak preto raz za 3 roky, ak sa nejedná o niečo mimoriadne dôležité, alebo to neukladá zákon. Hneď na začiatku som bol označený teda, že útočím, ja som neútočil, bola tam emócia samozrejme, ale nešlo žiadny útok, chcel som to len nejak vysvetliť. A práve preto, že som to pochopil, že podmienenie tohoto nového nástroja, teda na ochranu našich rýb, v rukách odborníkov bolo podmienované rybárskym poriadkom, čo som považoval za úplný nezmysel, okrem iného, za úplný nezmysel. Samozrejme áno, prijal by som argumentáciu, že takto není lacné, sú tam nejaké teda tie náklady s tým spojené a proste musíme to nejak dohodnúť, ale podmieňovať to a takto zavádzať svoju členskú základňu mi prišlo naozaj ako scestné, preto som reagoval.
No, a teraz dojde to najpodstatnejšie, preto som sa rozhodol natočiť toto video. No a tu ide hlavne o to, že ja som na toto ešte reagoval, kde som im napísal proste odpoveď, ktorú vám tiež v rýchlosti prečítam. Len čo sa nestalo? Čo sa nestalo v tejto organizácii našej? No, musím sa prihlásiť. Pripravil som si tu, a vidíte, som si pripravil, vlastne mám tu dvakrát otvorený Facebook. Na jednej strane je Facebook, kedy som prihlásený ja pod mojím menom, druhé som si pripravil len taký účet, aby ste pochopili, o čom táto celá reakcia je. Takže tuto som vlastne pod mojím nikom, tu hore to možno vidieť. Takže otvorím si ten istý príspevok, kde doteraz toto všetko, čo som čítal, nič nemenné, je to tam. Ako som povedal, znova je tu tá otázka, sú tu tie reakcie jednotlivé, moja reakcia a tak ďalej. Posledná odpoveď, ktorú som vám teraz pred chvíľou prečítal, a následne na toto som mu dal odpoveď, kde je dosť dlhá, trošku vám to zväčším, možno, že to nebudem ani čítať, ešte uvidím, aby ste to proste si to mohli pozrieť. Táto odpoveď znela s tom, že neviem, čo z toho, čo som písal, považujete za útok, ale budíš. Viete, práve preto, že viem a pochopil som, ma nesmierne mrzí, keď napríklad taký nástroj ochrany, akým je horná miera, bezpochybne je, naráža v praxi na nezmyselné prekážky, akým je napríklad podmieňovanie zavedenia hornej miery rybárskym poriadkom. A čo ma mrzí ešte viac, je to, že organizácia, ktorej zákonodárca umožnil takýto nástroj prostredníctvom novej legislatívy cez svojho užívateľa, namiesto hľadania riešení pre svoje revíry cez svojich odborných hospodárov zavádza svojich členov s kreslenými informáciami, čím podmienuje skreslenými informáciami čím podmieňovanie zavedenia hodnej miery rybárskym poriadkom určite je. A áno, rozumiem, že sú tým spojené dodatočné náklady, dodatky, aktualizácia RP, ale čo je dnes zadarmo? Nakoniec pre organizáciu, ako je tá naša, teda MSO rozberajte sa lebo je to moja, ktorá hospodári so ziskom, by tlač cirka 10 000 dodatkov, ako oni hovorili, až tak veľký problém nemal byť. No a čo ma mrzelo ešte viac, ale neprekvapilo, je, že možnosť zavedenia hornej miery vaša organizácia nepovažuje, citujem, za niečo mimoriadne dôležité, lebo to bolo v reakcii vlastne na ten môj komentár, kde v poslednej vete poukázali, že nejaký dodatok alebo táto aktualizácia rybárskeho poriadku je naozaj teda možná, až keď je teda niečo mimoriadne dôležité, hej, alebo že im to až uloží zákon, až vtedy ich to proste prinúti to vytlačiť. V neposlednom rade by som chcel uviesť veci na pravú mieru, nakoľko mám pocit, že si ich zle vysvetľujete, lebo to, že verejne vystupujeme a snažíme sa našim priaznivcom okrem iného odpovedať na ich čoraz ťažšie otázky, z nás nerobí ani poradcov, ani tvorcov legislatívy. Združujeme ľudí, ktorým súčasná situácia nie len v rybárstve nie je ľahostajná a pre dosiahnutie našich cieľov využívame všetky dostupné prostriedky, ktorými je napríklad také medzirezortné pripomienkové konanie, kde sme prispeli našim pohľadom na vec pri určitých ustanoveniach formou pripomienok, čo je úplne legitímne a niektoré z nich našli aj uplatnenie v novej legislatíve. Áno, práve preto, že sme není ľahostajní, preto aj točím toto, preto to chcem zverejniť, aby ste vedeli, že nielen vo Fekyšovciach, ale aj v rybárstve máme takéto podobné praktiky. No a teraz prídem úplne ku koreňu, že čo ma naozaj donútilo reagovať. Táto moja odpoveď uzavrela pre mňa bola uzavretá, neplánoval som už na to reagovať ani nič, jak to rozširovať. No ale čo sa nestalo, volal mi priateľ, hovorí, že Peťo, prosím ťa, však kurník, vidím, že tam píšu, nemám ho na Facebooku, v priateľoch, to je veľmi dôležité, že tam ľudia píšu, že však prečo teda nereaguješ na to, tak som mu povedal, že už dávno som na to reagoval. On, že nie, že proste to tam není. Tak som si proste pozrel tú stránku, no a ako môžeme vidieť, tu je tá posledná odpoveď, no len moja není. Proste predchádzajúca je, to znamená, nie som blokovaný, ale tú moju poslednú odpoveď na tú ich reakciu zmazali a tým proste vytvárajú tú mienku a takto narábajú teraz tou demokraciou a takto vlastne tá organizácia v praxi predsaduje tie základné princípy spolupráce, vzájomnej pomoci, tolerancia, porozumenia v duchu demokracie. To majú mimochodom napísané ako v stanovách, teda to je v stanovách Slovenského rybárskeho zväzu, v základných ustanoveniach, teda v
paragrafe 1. Takže toto je reálne a keď to niekto z tejto organizácie pozerá, možno, že nehovorím, že celá organizácia, ale minimálne ten administrátor, tak mám pre neho taký odkaz, že v 89., teda pred 89., možno toto bolo normálne, ale v 89. sme teda to Kosaga kladivo už odložili. My už žijeme, proste sme v roku 2019 teraz a máme tu nejakú demokraciu, máme tu nejaké sociálne siete, máme tu nejakú možnosť, vyzývate ľudia, aby sa vyjadrovali. Odložte aj vy to Kosaga kladivo už a začnite konečne už niečo robiť. Nie len hľadať spôsob, ako sa nedá, ale skúste niečo robiť. Naozaj, ukážte, že to viete. Ja vám potom budem fandiť a takú istú reakciu natočím ako teraz, ale tam vás vychválim až do nebes. Dobre? Takže pre tých ostatných, čo pozerali toto, tak ďakujem za pozornosť a keď som vás nudil, tak som vás nudil. Mal som tu potrebu to natočiť a využil som aj tento spôsob komunikácie a to asi všetko. Už ďalej nemá cenu o tom, čo rozprávať a názor si správte každý o tom sám.